by si mi s niečím helfnúť. No jasné, o čo ide? Keď mi zazvoní mobil, zodvihlo by si to? OK. A, prosím ťa, zodvihni to. Haló? No, tu je jeho otec. A kto je tam? Alex. Chceš asi hovoriť so Samkom? No, hneď to bude. Haló? No, čau. No, dobre, opýtam sa. Oci? Môžem ísť dnes večer von? OK. No, hovoril som ti, nemôžem. Mám strašne prísnych rodičov. Aj mobil im dávam kontrolovať. No nič, čau. To čo bolo? Taký Alex. Stále ma otrebuje, že či s ním nejdem von. Pritom nie sme ani takí kamoši. Tak, mohol si myslím trošku viacej pomôcť. Však si mi ani nepovedal, o čo ide. Oci, dal som ti zodvihnúť môj mobil. Mohol si trochu porozmýšľať.